Už došli. Čo majú? Pličín napravo. Ja si chceme potopiť. Prava. Dávaj. Zaber. A potop ich. Je to tam. Potop ich. Hobluj, kurva, ti. Takto. Dávaj. Hobluj. Ešte máme jednu loď pred sebou. Hobluj. Už sme dvoch predbehli. Poľavé, nie? Kamo, do istého miesta. Kvalifikácia nám nevyšlo, ale turnaj vyhráme. A teraz povinné skladovanie. Nie. Mali nástup, keď hlavu obije. Dobre, tak pokračujeme. Sme ich predbehli. Sme dobrí. Yeah, man. Ja som tu, schladzovaný som tu Denisov, ktorá ma poctivo zalieva. Ľavá strana, čo je strana? Pravá strana. Hop. Dobre, čo je tvama ľava? Pravá strana, dávaj. Hlavy močiť môžete teraz. Čo? Moč, ľava, poďme. Haha. No. Dobre, ja neverím, že ten vôbec dosiahne 150 metrov. Už prešli. Kde? Na tom sú to. Počkaj, to bola tá slečna na tej beke? No a na druhej strane, to je akože napravo od nich. Portala masáž? A ideme. Že taký prepad dáme? Pravá strana! Prava! Hop! Nádhera, poďme, ideme! Aby sme nerastali. Ešte narastame. Koľka, ideme! Pravá strana, ideme, zabereme trošku. Dávajte. Už to nie je ďaleko, čo? Dávaj, Ideme. Zaber! Hlava strana! Hlava strana! Dávaj! Hlava strana! Zaber! Rýchlejšie pridaj do toho! No, pridaj, no to... Zaber, hop! Naraz všetci, hop! Prestávka je vo vode! Utoč do vody, počúvaj, prestávka bude, keď budeme vonku! Prestávka bude, keď predseda povie, že je prestávka! Zaber, Filip, kurva! Nebuď agresívny! Padlo mne, Peťo, hej! Padluj a nebuď agresívny! Padluj! Predseda hovorí, kedy budeš agresívny! Padluj! Potrebuješ chladiť? Potrebuješ chladiť, tak padluj! Potrebuješ chladiť, tak padluj, tak čo je za chladiť? To nemusí dať. Padluj!
padluj už konečne. Padluj. Zober si to, jak máš šporčovať. A poďme, pravá strana, netlakáme. Tak pravá strana, keď chcete ísť, tak poďme. Ale záber, hop, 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 hop. Dobre, poďme, pravá strana. Pravá strana. Pravá strana. Zaberá. A ešte, Denica nepovia. Zaberáme. Jediná žena, tak zaberáme. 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 Žena, tak môžete zaber. Denica. Poď. Do Šuminy. Zaberáš do Šuminy. Zaberaj. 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 Padluj. Hobluj. Ale už máme, ale 150 metrov. Je to tam. Nestojíme a zaberáme. Kadec. Dávaj. Kadec Benjaminová, zaber. Ľava strana. Zaber tak, aby sme išli, aby sme narasali. Ľava, zaberáme. Rýchlo. Padluj. Pravá strana. Denisa, chod do vody alebo padluj. Predseda nedal mi žiadne stanovisko k tomu, tak padluj. Kriaky, padluj do kriakov. Nie si tu na to, aby si kesal, ale padloval. Zaber teraz, hop. Ľava strana, to je strana, ľava strana. Poďme, pravá strana. Pravá strana, Umbakarna. Umbakarna, plujeme všetci. Matúš neser má padluj. Prosím pekne, ja trénujem na večerne karaoke, tak padlujte. Padlujme, ľava strana, pravá strana, všetci celý kraj. Máme silný repeň jak hovado. Poďme. Máme tu ešte dve posádky homosexuálov. Ľava strana, kurva, predok, zadok, ideme všetci. Pokojná strana padluje. Hej. Prístav. Rovno veľa kecov, ale nepadluje. Ešte by nám nedali prestávku. Že Denica? Áno. Konečne prestaň niť tvoje silné. Padluj. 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 Hej. Padluj, kurva. Denica, čo robíš? Denica. To padlo, daj do vody. Poďme. Dobre, osviežime sa a ideme. Ideme. Padluj, padluj. Padluj. Neprúkaj, Denica. Denica už neprúkaj, ja padluj. Príjmi to ako dar. Budem osviežená, ide. Poďme, padluj, kurva. Ľava strana, čo je strana? Denica, padluj, kurník. Denica. Chceli raz povedať, že Denicu ty, kurva. Ja to necítim. Ľava strana. Ľava strana. Chyť tu, Umbakarnu. Ideme. Hop. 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 Pravá strana, padluj, lebo budú komáre. Narafáme, padluj, Denica. Denica, zase padluj. Poďme, ty, jak Krečina, treba to prekonať. Ľava strana. Je film o tomto moste, keď stavali. Nie. Normálne slovenský film z 1980. Kľúčková tam hrá ešte taký Čech. Keď stavali tento most, chlap je kajakár, kajakuje na areáli lodného slalomu a stavá most popri tom. Toľko jebaček som o tom ešte nevidel. A jak to volá ten film? Na konci diaľnice. No. Normálne o tom, ako stavajú mostu na Pokoru. Na Lasečku nájdete potom. Pokoru.
Keď bude fungovať. Dali, čo sa kurva? Čo? Zaberáme! Á, Pravá strana, ideme! Pravá strana, záver, lebo narafáme! Veď tam sú utekli! Denisa! Chceš narafať? Denisa! Idú konáre, tak narafaj! Raftuj! Zaberaj! Ideme narafať? Pravá strana! Tam ideme! Zaber práve, pretože je koniec! Posledných 500 metrov! Dáme ich alebo ich nedáme? Je to fajn, no, kaon! Daj mi opalovačku teraz. Čo ideme dať? Tak hore be. Kladenie daj mi teraz. Do vody ju šupnúť! Denisu do vody, lebo vôbec nepadlovala celý čas. Proste. Predseda, odhlasuj to. Je to ešte niekto z predsedníctva? Stačí, keď je tu iba predseda. Odhlasuj, že ide do vody. Možno by ste predsedu mali utopiť. Tam nevieš, keď sa to Daj mi to. Počkaj, nekazte morál. Máme tam dve lode, ktoré sme ešte nepotopili. To je ešte... Poďme ich vyšpliekať. Ale oni čakajú, pozri, oni čakajú na sex. idú oproti. Mobilci, vystupuj z lodi! Hamba im! Môj! Poďme! Dobehy, Filip! Teresa! Matúš! Berasius! Ideme! Všetci! Rovno do nich narafáme. Narafáme rovno do nich! Zaber! Narafaj ich! Narafaj ich! Idú všetci homosexuálni! Idú proti nám! Tak zaber, aby sme ich dali! Zaber a daj ich dole! Na nich! Do nich! Pridaj! Hop! Akceleráciu! Hop! Narafaj ich! Vyšpliekaj ich! Potopíš! Zaber! Nevymyšlená zaber! A do nich dole! Počkáme, ešte sú ďalšiu loď! Všetky vyšli proti ním! Na nich! Zaber! Na hlavu! Normálne, že zelené člničiaka je to farba na oranžové. Na oranžové čumy! Zaber! Nejdeme čakať, čo sú homosexuáli! Bojová formácia, to je do loď! Počkaj, ticho! Potrebujeme človeka! Flašu máš. Lukáš dezertoval. Dezerterov nestrpíme. Dobre, Dobre, rozostupte sa, bojový rozostup. Bereme pravú stranu. Všetky motory. Ideme do výlu. Počkaj, pusti. Padluj. Ty sa nájdeš boja. Ideš, potopík, potop hlavu, roztrajíš, padluj. Hlava, poďme sprava, Záber teraz, no? Dávaj! A do nich! Potom sme tu Oražoviču na žltého inštruktora! Udržujte formáciu, pre nich Počúvaj ma, kurvy keď jedni, prevrátiš pravá on, tak strana potrebujem zaberáme! troch ľudí, aby som rozskočili. Dobre, vrátime ich. Dobre, poďme. Chytí za boga. Ale počkaj. Skúsime to aj vedľa, niekoho sa musíme dať, normálne sa postavíš za tento špagát, vyskúčiš a tak to vyťa. No, dobre. Týchto oproti. Vy sa musíte všetci, zase druhá strana sa musí tak... Navážiť. No dobre. Sa vykloní. Počkaj, idem sa moc. Dobre, tak poď. Skúsime.
Poď! Chyťte! Nahni sa! Au. Ťažký ste! Šutni, ja som ťa mohol potopiť! Šutni! Už ho má, už ho má! Ty čo tam hore? Čo? Dezertér končí ako? Vo vode! Aha, no tak to. Ja mám iba rifle, vieš to čo? Tak poďme to. Lukáš, poď mi podať to pádlo, prosím ťa. Čo sa ide okúpať? Pozor, pozor! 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 Oni útočej na nich! Potopí! Ah. Padlujeme, posádka! Zrážka! Padlujeme! Ideš sabotovať? A tí poslední sú kde? Tento nepríjmame! Poď, ideš. Preskoč! Padlujeme, pravá strana! Koľky sa tam najviac zmestia na čo? Neviem, chodte všetci tam. Chodte, hej. Ideme A tam! vyhačte ich Hej! Okupujte druhú loď! Zaberte posádka! Teraz už iba svoje! Dorovnajte posádky. Dorovnajte! Netracete vetla! Čaj! Otočte to na nich! Nemáme padlo! Nemám padlo! Bež si poď. Dve padla sem, vy blázni! To je jedno, rukami, nohami, čímkoľvek. Otočte to. Však mám ešte čas. No poďme po to padlo. Ty sa tam zasekli hore. Aj dve. Alebo jedného pasažiera. Áno. To nemá padlo von. Jeden prestupí. Zoberem. Tak prestupím, ale trochu bližšie mi nalačte. Dajte tam padlo. Čom zo slečnou, pripravte sa na prestup pasažiera. Tomáš. Padlo. Jedno sem. Aj dve. Preskoč tam. No poďme. Už idú. Počúvajte. Tam sú v ďalke. Dorovnajte posádky a pripravte si padla. Počkať, ale kde mám? Tam. Dole, dávam niekto. No poďte na nich, čo robíte? Čo musíte mala? No poďte! Hop! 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 Tak ale nie do nich. Dám na nich! Otočte to, chalani. Sa dáme vedľa seba.
Piráti na obzoru! Ten má jakú GPS na zameriavanie. Daňová kontrola! Tomáš, nemusíš štartovať. Karol. Nejaký tuleň. Dopadlo? Giorgio! Giorgio! Juro! Pýtaj! Oh! Je tu nejaká žena, ktorá by chcela ísť do vody? Poď! Poď! Hej, preto ste ho nemali na tutke. Strakol som ho, že ja... Hej. Zaberte. Také bahienko. Trošku ma daj tam vyššie. Potiahni. Pekne, no bol.